Najmilší koncert roka dáva už 23 rokov priestor tvorivosti deťom z detských domov a náhradných rodín. Deti dostávajú možnosť na prezentáciu svojho talentu v rôznych kategóriách ako spev, tanec, hra na hudobný nástroj, dramatická tvorba či scénický tanec. Aby každé dieťa malo rodinu. Cieľom tejto idei je aj naďalej upriamovať pozornosť všetkých účastníkov, zainteresovaných a rovnako aj verejnosti na rozvíjanie osobnosti dieťaťa v náhradnej starostlivosti bez ohľadu na jej formu. Prostredníctvom prehliadky sa spoločnosť priateľov detí z detských domov Úsmev ako dar snaží dosiahnuť, aby sa deti učili prostredníctvom svojich vystúpení vyjadrovať samých seba, svoje potreby, túžby, pocity, myšlienky a názory. Deti z detských domov, počuješ o tom, ale nepoznáš to. Dnes je to pre mňa prirodzené, normálne, že také deti stretávam, že viem o tom, ako žijú, ale vtedy to bolo pre mňa niečo také úplne nové. Bola to taká výzva, chcela som pomôcť aspoň trochu, ak sa dá. Vtedy ešte boli tie detské domovy internátneho typu a naozaj mám pocit, že tie deti sa v niečom skultivovali, že vyrastajú inak, v trošku inom prostredí ako vtedy a to je báječné, lebo to je vlastne ten cieľ, o ktorý sa Úsmev ako dar snaží a dneska som fakt ten pocit mala, že má to zmysel, že robíme to, čo chceme. Nahliadli sme do Košíc, kde sa konala tohtoročná prvá regionálna prehliadka najmilšieho koncertu roka. Predstavilo sa na nej 122 účinkujúcich z 16 detských domovov z Prešovského a Košického kraja a na pódiu sa ako hosť objavil aj Martin Harich. Hrať na takýchto koncertoch pre deti, ktoré to nemali možno tak jednoduché ako my, to je úplne o niečom inom ako hrať niekde, skrátka v podstate za honorár, ako profesionálny koncert, to je skrátka o tom, že mňa strašne baví, keď môžem robiť radosť iným tým, čo robí radosť mne. Tie decká majú úplne iné hodnoty v živote. To je keď skrátka hráme niekde, ja neviem, na kadejakých sme hrali VIP večierkoch, kde sú deti, ktoré majú úplne všetko, tak oni sa tieto decka sa úplne vedia inak tešiť zo života. Skrátka, to vidno, že oni tam prežívajú celý ten koncert, oni sa na to pripravovali asi dlho na to všetko vlastne pekné, čo sa dnes odohralo a všetci si držia v palce a prežívajú to spolu a to je super byť súčasťou takéhoto niečoho a sledovať to. Čo by ste zaželali deťom z detských domovov? Tieto decka tým, že si vyskúšali, že ten vie hrať na gitaru, ten vie tancovať, ten vie spievať, tak ja si myslím, že to je základ toho všetkého. Čiže čo by som im poradil, ja som sám sa ešte dieťa, čiže ja si nemám čo úplne radiť, ja si to ani nedovolím, ale chcel by som, aby ostali také, akí sú, aby uctievali tie také hodnoty, ktoré sú v živote asi najdôležitejšie. Aby našli aspoň jednu blízku dušu, ktorú budú môcť takto stískať, ako sa my stískame, ku ktorej budú môcť prísť, keď budú mať nejakú bolesť alebo nejaké trápenie, ale takisto, ak budú mať radosť a budú jej môcť o tom porozprávať, budú sa môcť o to podeliť a tá osoba sa bude tešiť spolu s nimi alebo bude smutná spolu s nimi. To potrebujú tie deti, aby mohli vyrazniť budúci dobrí rodičia a šťastní ľudia.